Čaute, volám sa Mišo, väčšinou ma možno poznáte pod prezývkou Štafo, bývam v Žiline, pracujem v Enjoy klube, momentálne za barom, viac menej sa aj starám o bary. Samozrejme, že prišiel som do klubu robiť asi ako väčšina ľudí, čo tam pracujú, čisto iba brigádne, ale nejako som stále chcel ísť ďalej, tak to došlo až do dnešnej úrovne, že pracujem viac menej iba pre Enjoy. S tým, že mám taktoré povinnosti aj cez týždeň, čo sa týka nákupov, doplňania vecí do klubu, drobnosti, ktoré vy ľudia možno aj neviete. Ako som sa vlastne viac menej dostal k práci v Enjoy, za barom robím viac menej už 8 rokov, bolo to po rôznych diskotékach, po rôzne party, akcie, festivály, kaviarne, hocičo, čo prišlo vlastne a do Enjoy som sa do začiatku chodil viac menej iba baviť, takhle 2 mesiace, mi to až vydalo. A strašne ma tá práca naplňala, strašne ma to baví a asi ma to nikdy neprestane baviť a hlavne sa zabávať. Tým, ako som prišiel do Enjoyu, vlastne som prišiel na to, čo je vlastne fakt, že party, pretože chodiť do roboty a byť tam taký ofúčaný alebo nejaký takýto podobný, to sa ma moc nebavilo, dostal som takú možno viac menej voľnosť v tom, že za tým barom môžeš robiť aj nejakú väčšiu show, ako len tam stáť a predávať drinky a podobné. Chceš byť súčasťou tých ľudí, ktorí sú tam a chceš riešiť veci s nimi, s tými zákazníkmi tvojimi a dúfam, že mi to zatiaľ ide celkom fajn. Prvýkrát samozrejme som tam bol taký vystresovaný trošku, ale postupom času sa všetko zdokonalovalo až do dnešnej podoby. Takisto chceme sa stále viacej zlepšovať, čo sa týka školení a podobných vecí, ktoré nám aj chalani poskytujú dosť často, čo som veľmi rád, že sa môžem posúvať v Enjoy úplne niekde inde. Moje hobby je rezbárstvo, práca s drevom, vytváranie pekných vecí a hlavne veci pre ľudí, aby sa im to páčilo. Môj sen je mať vlastnú kaviareň, ktorej sa chcem venovať úplne naplno popri týmto všetkým svojim veciam. Práci s drevom sa venujem viac menej už 10 rokov, s tým, že teraz som nejako posledný rok sa tomu začal venovať viac a viacej rozširovať, takisto ako aj svoje priestory, takisto ako svoju náplň práce, podobné veci. Podľa mňa je to super robota, hlavne pre ľudí. Chcem touto prácou s drevom dosiahnuť hlavne to, aby sa na toto remeslo viac menej slovenské nezabudlo a aby mali ľudia fakt z toho radosť, že niečo pekné sa ešte v tejto dobe aj deje. Ako by som Enjoy opísal jedno, je to riadne šialená party, ale riadne šialená party. Myslím si, že má to nejaký význam tam pracovať a budem veľmi rád, keď tam aj zostaneme naďalej pracovať.